Classic Nutrition. Československá a samozrejme aj slovenská kulturistika v tomto roku oslavuje 50. výročie svojho založenia alebo svojho uznania zo strany štátu. My, ktorí sme sa narodili skôr, vnímame viacero hviezd v kulturistike na Slovensku, ktoré v 70. a 80. rokoch prinášali veľmi dobré, ak nie vynikajúce výsledky z majstrovstiev Slovenska a z majstrovstiev Československa na Slovensko. A jednou z nich je aj Anton Šaraj. Antona Šaraja mám na telefóne, takže Anton, pozdravujem. Zdravím, prajemný deň. Prijemný deň. Anton, my sme si potýkali, ja som veľmi rád kvôli tomu, že ja som sa ku kulturistike dostal v 80. rokoch a vlastne teba, Anton, registrujem ako špičkového kulturistu. Je však pravdou, že mnohí súčasní mladí priaznivci kulturistiky a fitness ťa nepoznajú. Bolo by dobré aj preto povedať, kto Anton Šaran je, čo vlastne dosiahol, takže ja začnem a ak sa bude milý, tak ty ma vlastne opravíš alebo ma doplníš. Môžeme sa dohodnúť takto? Áno, súhlasím. Výborne. Takže, kto je Anton Šaraj? Ja som povedal, že Anton Šaraj je špičkový kulturista. Prečo to tvrdím? Tvrdím to preto, lebo Anton sa dostal ku kulturistike, čo sa týka súťaženia v 70. rokoch, presnejšie v roku 76, kedy vlastne dokázal na majstrovstvách Slovenska v kategórii dorastencov získať svoje prvé zlato. Bolo to v Zlatých Moravciach. V 77. vyhral majstrovstvá Slovenska a majstrovstvá Československa v dorastenskej kategórii. Úspešný bol ako junior, v juniorke mám tu poznačené, to bolo 4. miesto na Slovensku a 4. miesto na 6. miesto na majstrovstvách Československa. Ale potom prišli úspechy v kategórii mužov a to bolo až v roku 83. To znamená, že za 6 rokov od úspešného dorastenca sa stal úspešný súťažiaci v kategórii mužov. A Anton, ty si získal v 83. svoj prvý titul majstra Slovenska medzi mužmi. V 83. roku si získal aj prvý titul majstra Československa. A potom vlastne už prichádzali len samé úspechy, čiže vlastne tá druhá polovica 80. rokov bola pre teba mimoriadne úspešná. Nepomýlil som sa, povedal som všetko, čo si získal, tak? Myslím, že áno, bolo to vyčerpávajúce. Ja nemám sám ohľadne týchto umiestnení nejakú archiváciu, ale myslím, že to bolo zodpovedané. V tých svojich poznámkach nemám poznačené, ale mne sa zdá, že ty si dostal aj príležitosť súťažiť na majstrovstvách Európy, Anton. Mám pravdu? Áno, bol som na majstrovstvách Európy. Rok si presne nepamätám, či to bolo 87. Nesem triafať na černo, bolo to vo Varšave. No, myslím, že to bol 86. rok, ja som tam osobne bol. Ja som bol jak mladý chlapec, my sme tam sa dostali autom, si pamätám, že spali sme niekde v parku, policajti alebo tí poľskí milicionári nás tedy vyhnali. Vtedy tam súťažila taká partia, ty, Janokus, myslím, že Milan Rolinec tam bol, Jastřebský tam bol, takže dobre som si pamätal, ale nemal som to poznačené. Takže vlastne bola tam aj skúsenosť z majstrovstiev Európy. Poďme však hovoriť o tom, ako ty si sa ku kulturistike dostal, to by ma najviac zaujímalo. Ja som spomenul, že ty si začínal ako dorastenec v 76. No, bolo to vždy o nejakej motivácii. Taký prvý moment, impuls bol, keď som odišiel z miesta Bydliska z Parťansku na učilište do Danovec a sme prestupovali v Hydranoch na vlak. No v tom čase tam boli také rôzne individuá. Mal som asi, neviem, 65 kg a som proste snahy, aby ma fyzicky neatakovali, im kupoval cigarety. Mm-hmm. Aby nám dali pokoj, boli sme partia troch takých kamarátov zo školy, sme tam dochádzali, tak sme im vždy kúpili grabičko, sme sa posladali, dali nám pokoj. No ale potom už asi v druhom, treťom ročníku už oni nás obchádzali. Tak to bola taká motivácia a potom ako snahe, aby ma nikto neatakoval, bol som, ako som hral 60 kg alebo tak nejak. Na učilišti tam bol proste oddiel zápasníkov, tam som sa dostal do oddielu na zápasenie voľných štýla. Jednou z fóriem tréningu bolo i posilňovanie. A to posilňovanie ma potom viacej nejako lákalo, viac ako to samotné zápasenie. Mm-hmm. Vám hneď otázku,
Koľko ty si mal už za sebou odcvičené v úvodzovkách, keď si nastúpil ako dorastenec na súťažné pódium? Mám taký pocit, že v tom roku 76, ako som sa zúčastnil majstrovstva Slovenska v Zlatých Moravciach, to bol asi prvý kontakt, to bolo prvá súťaž, kde som išiel. Mal som trénované možno asi rok. Ja som bol taký asi taký od prírody, taký soladotyp. Nebol som rýchly metabolizmus a som taký subtilný. Mm-hmm. No pýtal som sa úmyselne z toho dôvodu, že ja si pamätám, že u nás vo Vranove my sme mali založený oddiel, alebo založili sme oddiel v 80. roku, tak koncom 80. roku a vlastne hneď ako ma prijali do oddielu, hneď ma vyhnali na súťaž. To bola vlastne taká čest ísť na súťaž, vlastne každý chcel súťažiť práve kvôli tomu, že ak bol dobrý výsledok, tak u nás boli také pravidlá, že tí mladí dorastenci museli pratať, upratovať a vlastne ak bol dobrý výsledok, tak vlastne už upratovať nemusel. Ak bol dobrý výsledok z majstrovstva Slovenska, už nemusel platiť členské. Zrejme obdobne to bolo aj u vás, tak? Presne, áno, tento štýl práce bol zavedený, lebo toto podobné bolo zavedené u nás tiež v oddeli TETS Topolčany. Čiže keď som vyhral tie prvé majstrovstvá, už som nemusel upratovať, mal som vstupné, takzvané vstupné zdarma a už som požíval kvázi výhody toho súťaženia, no. Čiže vlastne skúsenosť rovnaká. V súčasnosti vlastne máme veľa fitness center, každý si môže cvičiť, v podstate ak si zaplatí nejaké členské, môže si vyberať veľkú možnosť výberu tých doplnkov výživy. Ja si pamätám, že ja som sa trápil s tým, kde zohnať tvarok. Čo bolo pre teba najväčší problém v dobách, keď si vlastne tou kulturistikou začínal? No to obdobne, tvarok, keď sme zohaňali sme tvarok a potom neviem, skadial sa zohaňal kazenaj codný. Uh-huh. Ten sme doslova drtili blinčekov a kladivami. No opýtam sa, vy ste mali ten taký ako piesok, čo som mali ja, tak? Áno, piesok taký, to bolo také hrudlo, pretože to bolo také kryštály, také tuhé pevné kryštály. No to sme užovali tvárok, no a potom samozrejme prevážne meso, no v rámci možností finančných. Vidím tu v tých svojich poznámkach, že ty si súťažil do roku 78, potom si sa vrátil na súťažné pódium až v 82. roku. Dôvod prestávky, vojna? Áno, dôvod bol vojenská prezenčná služba. Bol som terezný, tam som poctivo si oslúžil 2 roky. No a potom zase opätovne po tej dvoročnej pauze sa musel opäť nejako dať do formy, aby som sa znovu nejako presadil na tých závodoch. Netrenoval, bol som klasický zaradený do výcviku, žiadne výhody, nič. Mm-hmm. No, ja som takisto absolvoval vojnu. Trebalo by povedať, že v tom čase, keď sme mali tú vojnu povinnú, tak boli také pravidlá, že Slováci odchádzali do Čiech a Češi v Čechách ostávali. Kde ty si bol? Kde ty si absolvoval vojnu? Ja som absolvoval vojnu, základnú vojenskú službu som absolvoval v Terezíne. Známe to mesto, bývalý koncentračný tábor, tam som absolvoval celé 2 roky. Bol som na funkcii psovoda a neskôr som bol zaradený, mám taký ten veliteľ basy. Tam bola plukovná basa a tam sme boli ako strážili tých vojenských našich kolegov, ktorí sa nejako previnili voči priestupkom. Zároveň tak sme ako dávali na nich pozor. Uh-huh. No ja som bol na letisku v Pardubiciach, potom ma za trest prevelili do Bechyne, no a tam som vojnu aj dokončil. Prichádza 82. rok, nastupuješ na súťažné pódium, mám to tu poznačené, majstrovstvá Slovenska, 6. miesto, bol tu vtedy veľmi známy tzv. Putovný pohár časopisu Trenér, to vlastne bola veľmi prestížna slovenská súťaž. Tam si skončil na 2. mieste, o rok na to si už Slovensko vyhral a získal si aj vlastne prvý titul majstra Slovenska medzi mužmi. Ako ty spomínaš vlastne na tie 80. roky, 82. 83. rok a hlavne na zisk prvého titulu majstra Československa, vtedy Československo bolo, to som už vrál v hlave. No postupne, ja som vyhral napríklad v Trnave, tak už som mal trénera, doposiaľ som sa len tak sa tápal v tých vedomostiach aj tých tréningových systémoch, metodách.
No a potom sa ma ujal Ľudovít Bobula z toho dielu. On bol pedagóg, telocvikár, čiže mal oveľa väčšie penzové vedomosti oproti mne. Ja som pôvodne strojár. No a postupom ako aj tá spolupráca sa ďalej rozvíjala. A ak som, kdy ja som niečo vyhral, tak sa mi snažil predseda oddielu vyzniť ako aj finančné ústrety s tým, že sa mi pokúsili zohnať viac mesa z kureniec a mňa, alebo viac toho kaze nájdu a tak, aby som mal lepšie podmienky na súťaženia. Vytvárali mi samozrejme lepšie podmienky, keď som vyhrával. Tono, my mladí sme čerpali informácie z ročenky kulturistiky, kde ste písali vy starší o tom, ako cvičíte. Odkiaľ ste vyčerpali a odkiaľ vy ste brali tie informácie ohľadom cvičenia? Z toho dôvodu, že pre mňa to bolo neuveriteľné. Ja som sa tešil na tú ročenku kulturistiky, ktorá vychádzala raz do roka. Informácie sme čerpali jeden od druhého. Povedzme, v našom modeli bol tiež známy kulturista Jozef Borodáč. Borodáča si pamätám takisto. Taký pán s bradou, že? Tak, taký pán s bradou, to bol zverolekár, čiže mal tiež obrovské vedomosti. Sám cvičil a vždy sme si brali skúsenosti od tých skúsenejších starších. Samozrejme, tie ročenky, ročenky a tieto nie sa to volalo tréner, lebo ako sa to volalo a to sme doslova tie nové metódy a poznámky hltali. V tom čase bol ešte časopis Tréner. To bol mesačník, vlastne na konci, myslím, že dve alebo tri strany boli venované aj kulturistike. No občas tam boli aj také informácie o tom, že ako cvičia Rusy, my sme tých Rusov nejakým spôsobom podceňovali, ale spomínam si, že myslím, že bolo to v 85. ruská výprava prišla na Slovensko, tak nebola to priamo ruská výprava, boli to Estonci a Litevci. A vlastne ty si sa s nimi stretol na súťažnom pódiu. Dobre hovorím. Áno. Myslím, že vtedy vyhral absolútku Misievičus. Ja ho teraz stretávam na súťažiach, ktoré organizuje Východný blok. V tom čase, my sme tých Rusov, hovorím, podceňovali. Ako na teba zapôsobili tí Rusi, keď prišli na ten časopis Tréner? Bol si prekvapený z toho, kto vlastne prišiel? No samozrejme, tí boli neuveriteľne vyrysovaní. Koho tam nominovali, alebo ktorý bol tam delegovaný, ten bol pomaly o triedu boli lepší od nás, to boli chlapi vyrysovaní, úplne iné metódy, to sme na nich pozerali. No oni tomu venovali podstatne viacej, no neviem, viac času, alebo ja som mal tiež, to však to potreba, to je aj doteraz, že ja som sa tomu venoval viac menej ako hobby. Koniče, keď ma to bavilo, keď už som mal toho plné zuby, tak dal som si pauzu mesta dva a zase som začal a tak toto nejako šlo, ale tí Rusi asi zrejme šlapali na poli plným priebehu celého doby a celého roka.